Karate klub Trend pripravil pre svojich členov klubové majstrovstvá. Mladí chlapci a dievčatá na nich predviedli aktuálnu formu. Na druhej strane diváci si mohli pozrieť, ako vyzerá súťaž v karate. 25. mája to bolo už po 12. krát, čo sa tréner Peter Bežák rozhodol usporiadať majstrovstvá, ktoré sú nielen príležitosťou detí oceniť darčekmi, klubovými tričkami či suvenírmi. Majstrovstvá Banoviec organizujeme hlavne z dôvodu ako aj vyvrcholenia sezóny, ale hlavne z dôvodu toho, že začiatočníci, ktorí prvýkrát vlastne pôjdu v septembri na súťaže, aby vedeli, ako tá súťaž vyzerá, aby proste vedeli sa tam správať, čo majú robiť, čo nemajú robiť. Takže je to aj teda taký dvojaký význam aj vyvrcholenie sezóny a hlavne teda tí začiatočníci, aby vedeli na súťaži sa orientovať. V sobotné dopoludne aj odpoludne si rodičia vychutnali výkony svojich detí. Do majstrovstiev Banoviec nad Bebravou sa zapojilo takmer 50 karatistov klubu Trend. Tí rozdelení v niekoľkých kategóriách súťažili v kata aj v kumite. V telocvični základnej školy Komenského sa banovskí karatisti prezentovali dobrými výkonmi, presne tak, ako v priebehu roku na rôznych súťažiach. Tento rok sme získali zlatú medailu, čiže máme majsterku Slovenska, dve bronzové z majstrovstiev Slovenska a takisto dve dievčatá vyhrali slovenský pohár. Jedno dievča vyhralo kata a druhé aj kata, aj kumite. Takže považujem to za úspešnú sezónu. S členmi karate klubu Trend sa v sobotu stretla aj primátorka nášho mesta Rudolfa Novotná. Tá po príhovore ocenila najlepších. Cieľa vedome a systematicky pracujete. Máte vynikajúceho trénera, ktorému touto cestou ďakujem a že máte báječných rodičov a starých rodičov, ktorí vás podporujú. Karate klub Trend spolupracuje s Centrom voľného času. Preto sa riaditeľka CVčka Miriam Kiripolská rozhodla oceniť najlepšieho karatistu Banoviec v aktuálnom školskom roku. Pohár a darčekovú tašku si prevzala Natálka Bežáková.